Ahoj, kto si, predstav sa. Volám sa Martina Ondičová, som z Michaloviec. Kto je tvoj tréner a za aký klub súťažíš? Za Veterinary Bodybuilding a trénuje ma Veronika Guľašová. Ako si spokojná s Veronikou ako s trénerkou? Veľmi, veľmi super osôbka, veľmi profesionálna trénerka. Super. Ako dlho si sa pripravovala na túto súťaž? Ja sa pripravujem tak celoročne, sa snažím udržiavať vo forme. Predtým som súťažila v inej asociácii, federácii. A teraz som vlastne sa nakontaktovala asi po Vianocech na Veroniku Guľašovú a už sme do toho tak dali všetko, jak sa má. Ako dlho teda trénuješ, cvičíš, pripravuješ sa na súťaže? Tak súťažne sa tomu venujem 2 roky. A ako dlho si predtým začala trénovať vo fitku? Tak od 14-15 rokov. Teraz mám 27, čiže v podstate odtedy v kúse niečo, stále, pohyb, šport. Bol to aj nejaký iný šport ako fitness? Jazda na koni. Venovala som sa aj jiu-jitsu, no tam mi nepovolilo ďalej zdravie, kelby, tak už to ostalo takto pri fitnesse. Strava v príprave vyzerala ako? Tak v príprave sacharidové vlny, nejako sme tú stravu neškrtili, tak neboli to nulky, dalo sa to zvládnuť. Aké máš očakávania dnes? Ako to dopadne podľa teba? Nemám očakávania žiadne, lebo nechcem byť potom sklamaná. A keď to vyjde, tak radšej sa nechám príjemne prekvapiť. Ideš ešte na nejakú súťaž? Do Nitry, na majstrovstvá žien. Dobre, držím ti palce dnes, držím ti palce aj o 2 týždne a ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne. Ahoj. Ahoj. Ahoj, kto si, predstav sa. Ahoj, volám sa Andrea Hrubovčáková a som z Košic. Kto je tvoj tréner a za aký klub súťažíš? Moja trénerka je Natália Lenartová a súťažím za Veterinary Bodybuilding klub. Toto je tvoja ktorá súťaž? Druhá. Ako sa dnes cítiš? Celkom fajn, hladná a smedná, ale akože dá sa to. Aké to je súťažiť 2 dni po sebe? Dosť namáhavé, ale akože dá sa to vydržať. Ako dlho si sa pripravovala na súťaž? Od januára, takže asi také 3-4 mesiace. Ako tá príprava vyzerala? Kopu tréningov, dieta, pozovačky hlavne a tak. Kopa tréningov, čo to znamená? Akým systémom cvičíš? Cvičili sme 3x, 3 plus 1, čiže 6x alebo 5x do týždne. A pozovačky sme mali 2x do týždne. Kardio, koľko ho robíš? Ježiš, ráno 40 minút a po tréningu 30. Celkom dosť. Ako sa ti to páči? Robiť bikini? Bikini je super, podľa mňa, fakt akože, ale to kardio je otrasné, ale akože baví ma to. Je to také spestrenie programu a šport, ktorý nerobí každý, že sa to nevidí tak často. Robila si predtým nejaký iný šport? Chodila som na gymnastiku asi nejakých 5 rokov, ale to som bola malá, taká mini. Prečo si sa rozhodla pre bikini? Ja som chcela niečo robiť, nejaký šport, lebo som sa nudila už doma a tak som skúšala tú posilovňu a trénerka mi povedala, že by som mohla skúsiť túto súťaž, tak som tu šla. Aké máš očakávania dnes? Dnes, neviem, pozitívne, berem to s úsmevom a som zvedavá, ako to dopadne, ale je to super skúsenosť. Držím ti palce a ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, ahoj. Ahoj, ďakujem. Ahoj, kto si? Predstav sa nám. Ahoj, takže som Klaudia Šerfizová a pochádzam z Košic. Kto je tvoja trénerka, za aký klub súťažíš? Mojou trénerkou je Natália Lenartová a súťažím za klub Veterinary Bodybuilding. Ktorá súťaž je toto? V podstate druhá tento víkend, čiže to je také nabité. Ako sa cítiš druhý deň súťaženia? Je to už dosť vyčerpávajúce, keďže už mám dosť smed aj tak hlad, ale tak ešte sa to dá zvládnuť. Sa teším na večer. Včera si nepila, ani dnes nepieš? No vlastne od štvrtka som bez vody, takže už tretí deň. To je dosť. Prečo si sa rozhodla robiť bikini fitness? Tak je to asi niečo nové, keďže ma baví cvičiť a hrať sa so stravou, skúšať na sebe rôzne stravovacie systémy a takto, takže asi kvôli tomu je také zaujímavé niečo.
Ako dlho si sa pripravovala? V podstate cvičím už druhý rok, ale tak intenzívnejšie len od decembra. Takže si tie 4 mesiace. Robila si predtým nejaký šport? No áno, ale bolo to väčšinou kolektívne športy. Volejbal, hádzaná, občas tenis, čiže také skôr šport s loptou. Aké máš očakávania dnes? Dnes asi nezostresovať, dobre odpozovať a to je všetko. OK, budeš ešte niečo súťažiť túto sezónu? Nie, túto sezónu už určite nie a jesen sa ešte uvidí. Držím ti palce a ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ahoj. Ďakujem, ahoj. Ahoj, kto si? Ahoj, volám sa Daniela Sinčaková. Daniela, je toto tvoja prvá súťaž? Druhá, včera som mala prvú. Ako sa cítiš druhý deň súťaženia? Dneska je to lepšie ako včera. Včera som bola veľmi nervózna, ale tak dneska už trošičku lepšie. A fyzicky sa ako cítiš? Dneska ma už dosť bolí hlava, ale včera to bolo v pohode. Ako to včera dopadlo? Včera som bohužiaľ nepostúpila ani do semifinále, takže tak som sa trošku oťukala. Tak. A dnes máš aké očakávanie? Snažím sa, aby som sa tak užila viac menej. Nemám nejaké veľké nádeje, takže... Prečo si sa začala venovať bikini fitnessu? Cvičím asi 4 roky, tak ma to veľmi bavilo a okolie ma presvedčilo, že aby som to vlastne skúsila. Ktorá bikini fitnesska je tvoj vzor? Ty a Veronika Guľašová. Ty si vybrala babi z jednej kategórie. OK, tvoja obľúbená kategória. Nejaká zahraničná bikini fitnesska? Sarah Beck. Páči sa mi ešte Lon Norris. Tá teraz nesúťaži, myslím. Janka Majerníková, teda ešte naša. Za aký klub súťažíš a kto ťa pripravuje? Eška Fitko z Piska Bela. Pripravila som sa sama a tam mi len trošku poradili. Nejaké plány na túto sezónu ďalšie? Uvidíme, či ešte vyjde Nitra, teda majstrovstvá Slovenska žien a potom uvidíme, či pojeme na jeseň alebo nie. Ty si videla dnes Denisa Wolfa? Áno, fotili sme sa. A čo na ňo hovoríš? Super, niečo úžasné. Chlap ako hora. Tak ako vravíš, chlap ako hora. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, budem ti držať palce. Ahoj. Ďakujem pekne, ahoj. Ahoj, predstav sa nám. Ahoj, takže ja som Barbora Labudová, pochádzam z Budmeríc a vlastne toto je moja už asi 7. súťaž. Minulý rok som začala súťažiť a toto je vlastne môj najväčší úspech. Takže ktorá si skončila? 6. OK, aké máš plány do budúcna? Určite by som sa tomuto chcela venovať aj naďalej a stále sa len zlepšovať. Samozrejme je predo mnou veľmi veľa roboty, keďže mám iba 17 rokov. Nemám toho toľko nacvičené ako moje súperky, takže mám toho ešte veľmi veľa pred sebou a určite sa tomuto chcem ešte venovať. Kto je tvoj trenér a za aký klub pretekáš? Tento rok pretekám za klub Fortuna Trnava a tréner je moja mama, Františka Labudová. Ona ma trénuje vlastne od prvej súťaže od minulého roka. Aké sú tvoje ambície do budúcna? Určite sa zlepšovať zo súťaže na súťaž, byť lepšia, ako som bola naposledy a nie je to iba o tých úspechoch, ale o tom všetkom, čo príprava na súťaž a všetko to, čo to prináša. Ako vyzerala tvoja príprava na súťaž a ako dlho si sa pripravovala? Pripravovala som sa 9 týždňov a tak asi ako u každého dievčaťa predchádzala tomu dieta a samozrejme odriekanie, ale myslím, že to stalo za to, že toto je to zadosťučinenie. Ako vyzerala dieta? Tak vyzeralo to asi tak, že bol znížený príjem sacharidov, najmä zvýšený príjem bielkovín a obmedzené tuky. Sacharidy som čerpala najmä z ríže, z ovsených vločiek, ktoré som neskôr už vysadila. A vlastne najmä na tých komplexných sacharidoch a bielkoviny z kuracieho, mesa z morčacieho. Chcem tam nejaké ryby, hlavne čo sa týka superkompenzácie. OK, ďakujeme ti pekne za rozhovor a prajeme ti veľa šťastia do budúcna. Ahoj. Ďakujem pekne, ahoj. Ahoj, kto si? Ahoj, ja som Klaudia Mihaličová. Klaudia, ako si dnes dopadla? Získala som 4. miesto, čo som vôbec nečakala a veľmi sa z toho teším. Ty si súťažila aj včera? Áno. A aké je to súťažiť 2 dní po sebe? Je to ťažké, hlavne bez tej vody. Koľko dní bolo bez vody? Posledné 2 a postupne to išlo dolu, takže bolo to ťažké. Aké sú tvoje plány na túto sezónu?
Tak určite plánujem štartovať na majstrovstvách žien a to je asi všetko na túto sezónu. Ako dlho si sa pripravovala na sezónu? Bolo to asi 3,5 mesiaca. Bolo to dosť dlhé a drastické. Prečo drastické? Lebo som veľa nabrala trošku. A potom som to musela zhadzovať vlastne a chcela som spraviť čo najlepšiu formu. Človek sa učí, áno, časom, že vlastne priberať sa veľmi nesmie, lebo potom sa strašne dlho trápi, že nestojí to za to však. Ambície do budúcna? Tak určite čo najlepšie výsledky na majstrovstvách, potom nejaká nominácia na majstrovstvá Európy a tak ďalej. Prečo si začala robiť bikini fitness? Úprimne asi preto, že som začala priberať a sama sebe som sa nepáčila a vlastne cvičenie ma začalo neskutočne baviť, takže... A svaly na ženách sa ti teda páčia? Áno, určite. Prijala by si väčšie objemy svalové? Na seba asi nie, keďže som veľmi vysoká. Páči sa ti bodiny? Áno, páčia, ale skôr tie nižšie. Tie nižšie kvôli tomu až si, že sú utlejšie kostrov. Že sú také, vyzerajú štihlejšie, ale majú plnšie svaly. Ako vyzerá tvoj tréning? Momentálne to bolo 3 plus 1. A teraz vlastne v pondelok si dávam pauzu a zase to tak bude. Čo dnes budeš jesť? Všetko. Dobre, povedz mi 3 veci, ktoré máš v tej taške. Cheeseburger, hranolky a tatarsku. Dokonalá kombinácia. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, gratulujem za celý tým Islabs. Ahoj. Ahoj. Ahoj, predstav sa. Ahoj, volám sa Martina Tománková. Martina, ako si dnes dopadla? Dopadla som na 6. mieste za ženy bikini fitness. Toto bola kategória open, to znamená, že tých bab tam bolo veľa a ty si skončila 6. To je pekný výsledok. Si spokojná? Som veľmi spokojná, vôbec som to nečakala, pretože trénujem fakt len krátko, som začiatočník, takže ja som prišla hlavne nabrať skúsenosti a pozrieť sa, ako to vyzerá na takejto súťaži. Čiže prvá súťaž a hneď celkom úspech. OK, ako dlho si sa pripravovala na sezónu? Pripravila som sa 5 mesiacov. To je dosť dlhá doba. Prečo tak dlho? Tak vlastne som začiatočník, takže tých 5 mesiacov som len začala s tým, že asi pred týždňom som sa rozhodla ísť na túto súťaž. Skôr moja priorita je toho 30. apríla na súťaž ísť. Dobre, čiže ty si asi prirodzene štíhly typ a nemusela si veľa dietovať, keď si sa dokázala za týždeň pripraviť na súťaž. No, je to možné. Bude to takto. Čiže ty vlastne tých 5 mesiacov silovo trénuješ? Áno. Ako vyzerá tvoj tréning? Môj tréning vyzerá, že trénujem každý deň okrem soboty, vtedy mám oddych. A ako to ide za sebou? Ramena, chrbát, nohy a tak ďalej? Áno, presne tak. Ramena, chrbát, nohy a znovu. Ty ako prirodzene štihlý typ robíš kardio alebo ho nerobíš? Áno, robím kardio 45 minút každé ráno. Robíš ho nalačno? Nalačno. Robíš ho na ten posledný týždeň, odkedy sa pripravuješ, alebo si to tak robila stále? Nie, tento posledný týždeň už nie. Čiže ty si tých 5 mesiacov robila každé ráno kardio nalačno a potom si mala ten silový tréning? Áno, presne tak. OK, aké máš ambície do budúcna? Tak nad tým som ešte nepremýšľala, ale určite by som chcela dosiahnuť čo najlepšie v rámci mojich možností. Takže tak skromnejšie. Ako dlho chceš súťažiť? Pokiaľ mi to zdravie dovolí. OK. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a gratulujem k výsledku. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Ahoj.